Počkaj, ja s tým idem von. There he goes. Ten už ďaleko nepôjde. Dal si mu sady? No, už tuto. Ty kokot. Ten už bude. Ale vidíš to bodlo? Kokoček, to má úplný bodák, čo Však ti to je jebe? úplne... Ja neviem, čo to je, ty kokot. Ešte mu strekne, nejak sa trápi, vyjebanec. Tady, pane. Už zomrel? A ešte má nejaké krče. Koko, teraz ma to jebne do líca niekam. Kokot. Vidíš, som neujebal s tým bodlom. No, Ale už je. Je tuhý. spravím detail na bodlo. Ešte Chlapče, to by ti úplne prepichlo aj kosť. To by ti, no, on ti vie To by ťa zabilo, zlomiť to by ruku. ťa zabilo. To ti dojde až do srdca. To by ťa vstalo do seba celého. Tomu ver. Počkaj, ja si to tiež cvaknem. Ale to má určite nejaký jed, ty kokos. Nejaké totálne Možno jedy. ťa to pichne do srdca, či to vysaje dušu. Kokot je na ten bodák. Ale ono to nevyzerá moc tvrdo, ten bodák. Tak si ho píchni do prsta. Ja, počkaj. Počkaj, pretože ešte ona... Je tvrdý, hen. Totálne. Počúvaj. No, Ty kokot. pretože ešte ona na bříško, nech si spravím detail tých proviek. Chyba za ten bodek a tak ho rozpočne. Čo ti jebe? Ale peknú má tu ono, dýhu. No neviem, dobre, že je to mŕtve. Jak drevo, ty kokot, že? Úplne jak drevo. Dobre, však ono je to fine edition. One fine edition. Ešte mújku mu na 3, ono je na toto. Teraz by som to tak prepichal a ty pekne... Tomu ver, inak ja sa toho obávam. hej, nerob to. Ale piču. Nerob to. Fuj, z toho úplne vystrekne podľa mňa, ty kokos. Nejaká magma. Kyselina. Počkaj. Tvár mu ono zaber. Správ mu detail tváre. V rámci bezpečnosti. No. Safety first. Ale to si ho mal z druhej strany, lebo chceme ho mať krovkami von, ne? Tie krovky sú úplne pekné. No, lenže to nebude vidno bodlo potom. Ten Jaj, zvuk, ty kokot. Ne? Tak jako? neviem, zec ho. Ale ne, už bolo z toho biolitu. No, to je na Však piču. ho oplachne vo vaničku. Fuj, ten zvuk. Zvuk čo? Počúvaj, ako teraz ona šupne. Toto. Počkaj. Čo ti jebe, fuj. Obložme ho ako na tú postavu z Jurassic Parku. Počkaj, pripneme ho na tú Ancient Donut. Cazador. Na ikonu. Počkej, drží to. Ahaj. No tak, ikona sa Fecal party má rozrastla. ona. Dobre,